dáme voľaký polystyren na okno. To potom. Ten, že skončil so sezónou. Sa bojím medveďov. Ježiš, to sú všetko cyklisti. Opak? Súvačky. Nie? Aj. Ten býva najďalej. Tink. Tink. Na prd auto, lebo sa musím ohýňať. Značka, katastrofa toto. Zase by sa aj boroviť kľúč. Orgán. Boris, chod z boku, mu to tam mohol ako polandiť. Takto nejako pôjdeme. Pod Konice, hore, Baláže, Hrubý vrch, Kozí chrbát. Strátil vode. Čo dávam sem? Pravda. Čo, staček na reťaz? Navracaný. Jaj, moja hlava. Ešte furt nič není vidieť. Haló! Dajte ma dole! Počkaj. Zdravím. Kade sa dostaneme na modrú? Jaké? To teraz neviem, kade je. Hovorím, že ja sa sem nemestím. Do tých balažov. Na modrú. Pokračuj. Ísť hore. Tam si už bol? No. Príjme na Donovan. A si dáme pivo konečne. Vojnica? No. Natáčame alebo odchádzame? To nadať. Zase nič. To by ťa vždycky chýbam na tých fotkách. To je to kalište? Aerofan nad tými stromami. Asi tu budú aj... Boris, to je Eda. A hento je teraz tá nová hola. Hore. Odtať je to. Vnútri zavitý vyššie. Kurva, ani jeden skok sa tam nedal spraviť, neviem, boha. Tuto je, napravo. Ani jeden sa tam nedal. Jedine do tohto. Bicykel na dva. Máme dobré nohy. A kameraman je tiež dobrý, lebo tento vyšiel sám. A Braňo povedal, že ja nemám horský bicykel, ale lesný. Ja jediný mám lesný bicykel. A hoľa dolovaný. Kozací chrbát? Dám ti oný statý, počkej. Fú, ja prdím už od toho. Je to tam. Do Sovinge. No skús. Koľko budeš natáčať? Ty kokso.
Je toto možné? Dobrý si. Ešte furt ťa natáča, chod. Najdo, pusti sa dole. Tuto. Nie. Nezvládneš to takto dole? A to je malý náha. A tuto, hintav sa rozbí. Poslabších jedincov sú ešte stovky kilometrov odtiaľto. Ďuso, čau. Čaute. Kde je tá kamera? Tam bude ale nejaké. Kozáci vrch. Tretí pokus. Edo! Vy ste aj zosedali, lebo ja som ešte nezosedol. Ideš. Vy ste aj zosedali, lebo ja som nezosadol ešte. Aj opičky. To je cesta hrdinov SNP, chlapi. Čo im šibalo, sa je to naboje nosiť. To nie je baľakí hrdinovia. SNP. Sa páči, že prídeš a trhneš flašu tam. No ty zadvihni to topeno. Tam. Pôjdem tebe. Toto je MTB, toto. Unikát. Natáčam. Nie, poď ešte raz. Nič. My mešťani. Takto to vyzerá po túre. Mamino? Ukáž Mamino nie. sa, Mamino sa nemení. že ak budem vyzerať za pol roka.